vlastníci. Parkové ulici. Vchádzate sem, tu je tá brána posledná, ktorá chýba. Prídete sem a tu nás sa otáča. Tu je zákaz jazdu. Tu už sa nedá. A preto máte tu náš šikné státe, aby ste mohli vycovať a vytázať. A všetci tí ľudia, ktorí dostávajú v parkové ulici pokuty, úplne podľa mňa nezmyselné, pretože fakt sa nemajú kde otočiť. Teraz to bude takýmto spôsobom vyriešené. Tuto bude zákaz jazdy. Tu je zákaz jazdy na úrovni záhradníctva. Tam sa vieme otočiť, jak je to rozšírené. Ale počítame s tým, že tá obslužná komunikácia, keď sa bude treba vyvážať smety, špeciálne auta, alebo tieto malé piaže, alebo nejaké títo výkony, aby išli tu na až ďalej. A tu je parkovisko vlastne na bicykle, na takéto vaše riešenie. Dobre. Ale takto, Marty, dúfam, že tá hranula, ktorá je osadená na úrovni toho posledného parkoviska, že základ jazdy, aby nebola na to, tam? Nie, bude tam, alebo to je pre autá, ktoré budú tu na, že by, nejaký špeciálny zásobovanie, nejaký zásobovanie, rezervované. Aby mohli ísť tu na ďalej. Keď ďalší tým nemôži, vráti sa, zaparkuje. Dúfajme. Zajtra odozvajem Stavinsku. Zajtra odozvajem Stavinsku. Čo potom nie je galantné, keď ide do nemocnice, je tam zákaz jazdu pre, a teda je tam parkovisko za to, tam bolo, je tam parkovisko pre vozička, teda pre telesne postihnutých a jednoducho automaticky porušujú zákaz jazdu, lebo tam idú. Ja ale teda nepoputujú to, ale súhlasím, ale keď budem mať ľudia, keď budem ako nepoputujeme, mať ľudia. Nepoputuje sa to, ja neviem. Keď budem mať týto telesne postihnutí, tak budú tieto tri vyhradené pre vás parkoviska a bude tu zákaz jazdy za tí zdravotne postihnutí, ktoré majú rezervované. Čo to je len tam je neumiestnená zákaz jazdu a za tým zákazom jazdu sú parkovacie miesta vyhradené. Len tá otoč. Pardon, len tá otoč musí byť tam, aby sme nemuseli tie pomery, ktoré sú tam taký veľký strom tam rastie, aby sme ho nemuseli vidieť, a sme to museli takýmto spôsobom spraviť.